Chcete si postaviť svoje vysnívané jazierko tak, aby bolo funkčné, ale zároveň o niečo lacnejšie? Ste na správnej adrese. Postavte si svoje jazierko sami s našou online podporou a my vám tak ušetríme stovky až tisícky eur. Neváhajte nás kontaktovať a zároveň sa poďte pozrieť na jazierko, ktoré si zákazník postavil sám vďaka našej online podpore. Tešíme sa na spoluprácu s vami.